Stíšime sa. Milosť Tvoja v Kristu daná, svetlu slnka podobá sa. Dávaj nám ju stále hojne, aby svietiť neprestala. Ameň. Slová písma svätého, ktoré nám poslúžia ako základ k zamysleniu k nedeli Deviatnik, prečítam z knihy proroka Jeremiáša z 9. kapitoly 22. a 23. verš takto. Takto vraví Hospodin, nechváľ sa múdry svojou múdrosťou, nechváľ sa silák svojou silou, nechváľ sa boháč svojim bohatstvom, ale kto sa chváli, nech sa chváli tým, že je rozumný a že mňa pozná, že ja Hospodin, preukazuje milosť, právo a spravodlivosť na zemi, lebo v týchto veciach mám záľubu. Znie výrok Hospodinov. To sú slová písma svätého. Ameň. Milé sestry a milí bratia v našom Pánovi, chvastuň nerobí dobrý dojem. Každý, kto sa predvádza a vždy len zdôrazňuje svoje schopnosti a majetok, bude čoskoro nepopulárny a neobľúbený. Preto sa múdri ľudia vyhýbajú chvastaniu a radšej sa uskromňujú. Teraz si predstavme troch mladých mužov, ktorí sa pripravujú na prvé samostatné kroky v živote. Prvý je inteligentný a pracovitý. Má miesto na univerzite, ako aj špeciálnu podporu pre talentovaných študentov. Myslí si to isté, čo mu hovoria ostatní, máš pred sebou skvelú kariéru. Druhý je výborný športovec, je zdravý, vitálny a výkonný. Má ambície a chce sa dostať do súťažného športu, chce byť najlepším na svete. Keď ho ostatní obdivujú a závidia mu, robí mu to dobre. Tretím je dieťa bohatých rodičov, od mladosti dostal všetko, čo chcel. Cíti sa bezpečne, keď vie, že má k dispozícii veľa peňazí a sníva o obrovskom dedičstve. Keď si predstavíme týchto troch mladých mužov, dalo by sa povedať, všetci traja majú skvelé predpoklady do života. Budú mať dobrý život a všetci rozmýšľajú rovnako. Či už to vytrubujú nahlas alebo nie, vychvaľujú sa v pravom slova zmysle. Ale potom Pán Boh hovorí skrze proroka. Je to všetko falošnosť, človek sa nemá čo chváliť. Hovorí, nechváľ sa múdry svojou múdrosťou, nechváľ sa silák svojou silou, nechváľ sa boháč svojim bohatstvom. Múdro, sila a bohatstvo môžu mať na začiatku života hodnotu, ale či sa život vydarí, o tom nerozhodujú. Môžu sa všetky stratiť rýchlejšie, ako si to myslíme. Preto je toto slovo Božie aj varovaním pre všetkých, aby sa nespoliehali na tieto alebo podobné predpoklady, na inteligenciu, vzdelanie, silu, zdravie, spoločenské postavenie, moc či majetok. Je to napomenutie, aby sme sa na tieto veci nespoliehali, aby sme sa nimi nepíšili a nechválili. Je to aj útechou pre všetkých, ktorí toto zároveň nemajú. Lebo Pán Boh v tomto slove ukazuje, že všetci ľudia majú dôvod chváliť sa, teda kto sa chváli, nech sa chváli tým, že je rozumný a že mňa pozná. Táto múdrosť nemá nič spoločné s inteligenciou ani vzdelaním, ani so silou, zdravím, ani s bohatstvom. Poznať Pána Boha znamená poznať, že Pán Boh je našim stvoriteľom, našim vykupiteľom a našim posvetiteľom. Toto je celá múdrosť. Začína to pozorovaním sveta, keď vidíme, čo Pán Boh všetko učinil, ako to dokonale funguje, ako nás vykúpil a zároveň ako nám ponúka záchranu, spásu a večný život. A keď nám Duch Svätý dáva toto poznanie, potom vidíme priamo do Božieho srdca a spoznávame toto najkrajšie Božie tajomstvo. Milí bratia a sestry, milosrdenstvo znamená lásku a láskavosť. Boh miluje svoje stvorenstvo, miluje ľudí.
Spravodlivosť znamená spravodlivý rozsudok, že Boh musí potrestať zlo, lebo je spravodlivý. A spravodlivosť znamená ospravedlnenie alebo nastolenie spravodlivosti, ktorú prináša Pán Ježiš Kristus. Túto spravodlivosť a toto ospravedlnenie robí Boh vo svojom synovi. Toto je tá najlepšia múdrosť, ktorou sa človek môže a má pochváliť a vedie, že Boh je Pán, ktorý preukazuje milosrdenstvo, právo a spravodlivosť na zemi. Skrze obeť svojho syna Ježiša Krista. Ameň. Pomodlíme sa. Večný a milostivý Oče nebeský, oslavujeme Tvoje meno, že si hriešnemu ľudstvu poslal svojho syna za spasiteľa. V ňom a v jeho slove ako v jasnom svetle neustále nám pripomína, že sme Tvojimi synmi a dcérami. Ty však zostávaš milostivý, zmilúvaš sa nad nami, nespomínaš naše hriechy a previnenia, ale obnovuješ svoju milostivú zmluvu vo svojom synovi. Tak ťa prosíme, posilni našu vieru, aby sme pracovali na rozširovaní Tvojej slávy a požehnaj spoločenstvo veriacich, tak ťa prosíme, Otče, Synu a Duchu Svätý. Ameň.